Poznal som cigánov a všetko, čo s nimi súvisí. Nezašamihnú sexy, blujem, keď ich uvidím. Vždy ma na série, keď vidím 20 Rómov. A viem, že je to rodina, ktorá ide domov. Tie špinavé ksichty sú kľudne schopné zabiť. Nebudem čakať, treba si niečo robiť. Ja sedím na lavičke, zrazu prikladne sa cigán. Vyťahne nožík z vrecka, prachy buď ho vcigám. V tom, aký ti strašne, mu vyťahne pištol z vrecka. Vložím mu laveť medzi nohy, až po decka. V tom klesol k zemi a začal sa tam zvíjať. Ešte len potom sa príbeh začal odvíjať. Zatiaľ som odišiel, ostala len krvavá zem. Ale aj v jeho pamäti som zostal ako strašný sen. Ešte som počul slova, ako zožneš si svinia, čo vyšli zo špinavých úst toho suky syna. Potom niekam šupol, ani neviem kde. To, že ostal žiť, bolo pre mňa sklamanie. Pobral som sa domov, že sa na to všetko vyspím. Trápili ma lesy, že sa mi ten cigán pomstí. To ma však neodradí, nie som žiadna sračka. Nech len príde, bude zabíjačka. Hnusní cigáni nemajú zábrany, vykrádajú obchody, vraždia pred svedkami. Hnusní cigáni, že kradnú bežné je. Bacha na mňa, mŕtvy je, ktorý má na série.